posýpaním ukážeme aj ostatným, vlastne dá sa povedať koncentrátom minerálov, rúd olova, zinku, medi, zlata, striebra z tej našej bane Rozália, teda s tým materiálom, ktorý tento závod živí už koľko? Skoro 30, pomaličky 30 rokov, takže ty chyť toto, Vládko, ty chyť knihu a poprosím pánov starostov, aby medzi prsty trošku nad to, aby sme prídu ekológovia a máme veľký prúžer. Tak nech sa jej darí a aby sa úspešne predala. Nie len preto, že som nie veriaci, som ateista, ale preto, že myslím si, že krstiť keď už, tak sa majú deti, nie knihy, nie veci. A preto ja takéto akty, ako je uvedenie do predaja, nepáči sa mi výraz krst knihy, ale uvedenie do predaja. Slovenské mamičky, pekných synov máte, vykovali ste mi na vojnu ich dáte. Ja vykonávam okrem iného tiež funkciu predsedu Banskoštiavnického družského banického spolku. Nejakým cieľom nášho banického spolku je hlavne zachovanie tradícií, nielen duchovných, ale aj tých fyzických, čiže sa staráme o aspoň niektoré, čo nám síly stačia, banské technické a kultúrne pamiatky v našom Banskoštiavnicko-Hodružskom regióne, ale tiež o to duchovno. A jednou z takých významných činností nášho banického spolku je aj publikačná činnosť, len za našu Hodružskú stranu. Pripomeniem, že táto kniha, o ktorej za chvíľočku poviem, nie je zďaleka prvá. Takou prvotinou našou bola kniha Hodruša v zemi baníkov. Myslím si, že veľmi úspešná, lebo sa veľmi rýchlo rozpredala. Druhá bola Hodružské hlbiny, podzemný svet baníkov. A tretia bola Odkazy v minulosti, banské technické kultúrne pamiatky lokality UNESCO Hodruša Hámre. Teda toto je taká štvrtá kniha, kde sa významným dielom podielam na nej, takáto reprezentačná publikácia. Táto sa volá Kvety baní, minerály stredoslovenskej banskej oblasti. Čo nás k tomu viedlo, aby sme takúto knihu dali dokopy a dali a vydali, tak v prvom rade je náš stredoslovenský alebo naša stredoslovenská banská oblasť alebo dolnouhorská banská oblasť po starom nazývaná, ktorá okrem tej veľkej slávy, ktorú zažívala v minulosti v oblasti ťažby nerastných surovín, teda rúd, farebných a drahých kovov, ale tiež bola významná v oblasti výskytu rôznych druhov minerálov. Často sa jednalo o prvé výskyty minerálov vôbec na svete. Potom to nazývame typové lokality tých, ktorých minerálov a niektoré tie minerály sú pomenované aj podľa niektorej tej lokality, ako je napríklad hodrušit podľa Hodruše, ako je libetenit podľa Ľubietovej, ako je dilnit podľa Banskej Belej, lebo bola kedy sa Banská Bela volala Dilln. Tak takúto knihu sme dali dokopy a vlastne pred pár dňami bola vydaná. Bolo to veľmi náročné. Je to kniha, na ktorej sme pracovali viac ako 3 roky. Môžem povedať aj 4, možno 5 rokov od začiatku. Podielal sa na jej veľmi široký kolektív. Nie len tí 4 spoluautori, ktorí sú uvedení na názve tej knihy, alebo pod názvom tej knihy, ale v tom dodatku kolektív sa skrýva ďalších viac ako 60 mien, ktorí nám pri vyhotovení, pri spracovaní tejto knihy pomáhali. Je to tá stredoslovenská banská oblasť. A stredoslovenskú banskú oblasť to tvorí tých 7 stredoslovenských banských miest. Aha. To znamená Banská Štiavnica, Banská Bystrica, Kremnica, Nová Baňa, Ľubietová, Banská Bela a Pukanec. Teda vlastne tieto lokality sme si zobrali do našej pozornosti a vlastne predstavujeme tu najzaujímavejšie minerály, ktoré sa nám podarilo nejak získať a odfotografovať, teda z oblasti Banskej Štiavnice, z oblasti Hodruše, Vyhní, Banskej Belej, Štiavnických baní, Sklených teplíc, ale aj z Pukanca, Brehov, Rudná, Novej Bane, Kremnice, Ľubietovej, z oblasti Španej doliny, ale aj zo Žubkova,
z Tajova, z Malachova, teda tej oblasti, ktorú tvorí tá stredoslovenská Banská oblasť. Kniha, ktorá má 290 strán, má viac ako 500 fotografií, farebných fotografií. Okrem iného váži 1 kilo aj 80 deka, čiže je to zdatná publikácia. Vlastne predstavuje jednotlivé tie lokality, teda históriu ťažby v tej ktorej lokalite, ktoré som uvádzal, jej históriu a čo sa tam ťažilo. A takisto teda je tam podrobne popísaný aj popis tých jednotlivých minerálov, ktoré sa vyskytovali, či už v kryštalickej alebo v nekryštalickej forme tej ktorej lokalite. Mm-hmm. Opísaná je väčšina, inak už názov hovorí, že kvety Baní. Teda sú tam len, na fotografiách sme sa snažili uviesť len minerály estetické, oku ľúbivé. Minerálov ako takých existuje vo svete viac ako 4000 druhov. Mm-hmm. Treba ale povedať, že nie všetky sú oku ľúbivé, nie všetky sú makroskopicky viditeľné, ale snažili sme sa na fotografiách uviesť len tie najkrajšie, ale v texte uvádzame aj tie vlastne všetky ostatné, ktoré sú pre tú lokalitu typické a zaujímavé. Tá kniha, tie naše knihy vôbec, ktoré vydáva Banskoštiavnicko-Odrský banický spolok, tak nie sú vo veľkých nákladoch. Táto kniha je vydaná v náklade 2000 kusov a nie je ju možnosť kúpiť v knihkupectvách, ale vlastne len v tých našich zariadeniach, ktoré patria panickým spolkom v tej ktorej oblasti. Čiže keby bol nejaký záujem, môže si ju záujemca kúpiť jednak v našej banskej a geologickej expozícii na bani Starošek Svätých Hodruší, ale aj v priestoroch Slovenského banského múzea v Banskej Štiavnici, v predajni Kami v Banskej Štiavnici a potom zrejme aj v jednotlivých tých lokalitách, napríklad na Novej Bani v priestoroch Pohronského múzea v Novej Bani a podobne aj na tých iných lokalitách. Keď som dával dokopy prvú knihu Hodruša v zemi Baníkov, tak som bol mojím snom aspoň tú jednu spraviť. Potom prišla ďalšia a ďalšia a ďalšia. Priznám sa, teraz mám už nie v písacom stroji, ale v počítači takú predstavu jednu mne ako Baníkovi, ako zberateľovi minerálov, ako súťažnému zlatokopovi sa podarilo dostať vlastne do viac ako 50 krajín sveta, vlastne všetkých kontinentov okrem Antarktídy, kde som videl veľa zaujímavého a veľa pekných aj zážitkov, ale aj exponátov, či minerálov, či vyrižovaného zlata, či ja neviem čoho ešte všetkého som zažil a videl a doniesol, tak mojou predstavou je ešte urobiť jednu, aj keď nemám predstavu, ako sa bude predávať, lebo ľudí to nemusí zaujímať až tak, ako to zaujalo mňa, takú knihu, kde by som teda predstavil tie zážitky z týchto viac ako 50 krajín a predstavil aj to, čo som si odtiaľ doniesol. Mm-hmm. Taký pracovný názov tej knihe som dal Banickými chodníkmi.